Je tu ďalší diel série Code Combat Z Team. Riešime tu úlohy z tohto ročnej súťaže Hodina kódu 2022. Čaká nám tu level, ktorému dám názov Sem s mostom. Mosty a páky. Mali by sme pomôcť ľuďom, aby sa dostali cez rieku. A zistíme, či môžeme zobrať aj kačicu s nami. Musíme mať použité rukavice, pretože táto metóda use sa dá použiť iba vtedy, keď máme rukavice. Máme tu páky pri každom moste a tu máme tú kačičku. Takže keď chceme použiť tú metódu použi, tak musíme byť naskôr blízko toho miesta, kde chceme tú metódu použiť, to znamená blízkosti pak. A potom tú metódu používame tak, že keď máme to slovo paka, to slovo paka je reťazec. A reťazce musia byť v úvodzovkách. Ten parameter čísla sú bez úvodzoviek, reťazce v úvodzovkách. No a keby sme mali problémy, tak môžeme použiť pomoc. Tam tu máme všetko vyriešené. Máme urobené prvý most a druhý most. No a teraz máme urobiť to isté s tretím mostom. No a potom ideme ku kačičke. Keby sme to nevedeli, dáme si pomoc. Druhú stránku a tu máme riešenie. No ale je to ľahké. Takže najskôr sa presunieme k bodu 3. No a potom dáme použiť páku a potom sa ešte presunieme k bodu 4. Malo by to byť hotové. Dá sa to zlepšiť, spustiť a zlepšiť. Nedá. Úspešne sme splnili našu úlohu. Čo je lepšie ako mosty? Nakreslené mosty. Dobre, končím tento level.